V utorok 20. januára 2009 sa v Liptovskej galérii Petra Michala Bohúňa konalo prezentačné podujatie jednej z tried speváckeho odboru Liptovsko-Mikulášskej základnej umeleckej školy. Bližšie nám o tom porozprávala pani učiteľka, ktorá toto podujatie pre rodičov svojich žiakov pripravila. Tak bola to hudobná besiedka základnej umeleckej školy, zameraná na solový spev, ale nielen na solový spev ako taký, ale celkovo aj na výchovu žiakov, aj na takú spoluprácu s literárno-dramatickým odborom. Sú to všetko žiaci, ktorí navštevujú základnú umeleckú školu, či už ako hlavný nástroj, alebo ako obligátny nástroj. Prezentujú sa žiaci rôznych ročníkov, rôznej vekovej kategórie. Formou koncertu sa prezentuje učiteľ so svojou triedou, ktorí potom vystupujú solovo a prezentujú vlastne to, čo sa naučili za celý ten polorok v základnej umeleckej škole.